na čom si veľmi zakladáme v našich výcvikoch a špecificky vo výcviku Diploma in Business Coaching, je akoby podporovanie každého jedného účastníka v tom, aby si vytváral vlastnú koučovaciu identitu a vlastný koučovací rámec, aby si ho vyslovene uplietol z rôznych prístupov a smerov, ktoré ho ovplyvňujú. My ponúkame v našom výcviku transakčnú analýzu ako smer, o ktorý sa môžete oprieť, čo sa týka porozumenia tomu, čo sa deje klientovi, porozumenia tomu, čo sa deje mne ako koučovi. A ako ja ako coach môžem pracovať sám so sebou, aby som nestal v ceste môjmu klientovi. Ale zároveň netrváme na tom, že sa musíte stať coachom, ktorý uplatňuje transakčnú analýzu. Môžete si slobodne nakombinovať svoj rámec z prístupov, ktoré vás tak nejakým spôsobom definujú. Mali sme od rogerianských prístupov cez prístupy Virginie Satirovej aj leadershipové prístupy, ako napríklad agilita alebo design thinking. Mali sme filozofické prístupy alebo prístupy mindfulness a súcitu. Skrátka je to vyslovene, že na vás. A ten dôvod je jednoduchý. Pre nás je veľmi dôležité, aby sa naši účastníci naučili koučovať na tej profesionálnej úrovni a v rámci profesionálnych štandardov a zároveň, aby v tom dokázali byť autentickí a slobodní, aby ich to koučovanie vyjadrovalo a aby ich to nezväzovalo. A práve tá kombinácia tých profesionálnych štandardov a toho vedomia, kým som v tom koučovaní, na čo mi záleží, o čo sa opieram, vlastne ponúka potom aj do tej našej praxe vlastne to, že sa cítim v tom koučovaní, že som vo svojej vlastnej koži a nie v koži niekoho iného. Je pre nás nesmierne dôležité, aby naši absolventi nekoučovali ako predvídateľným rovnakým spôsobom, ale aby každý si nachádzal v tom koučovaní to, čo je pre ňoho autentické.